Program aktivít naplánovaných na druhý deň ústredného víkendu kovačického októbra 2022 štartoval súťažou o varení kotlíkového guláša. Zhromaždení na priestore športovo-rekreačného strediska Slavia bavili sa kamarátili od raných hodín až po neskore poobednejšie chvíle. Prvú októbrovú gulašiadu organizoval futbalový klub Slavia Kovačica. Kovačici dosiaľ nebývala organizovaná gulašiada a na tú ideju sme prišli tak, že Kovačica tohto roku mala 220 rokov od založenia a tá tradicionálna vazuliada bola prehodená za máj, takže ju neorganizujeme dva raz, prišli sme na ideju, tak sa organizuje gulašiada. Záujem bol väčší ako za fazuliadu, čo zase dneska nepokázalo. Včera bolo 16 ekípov a dneska sa tu zjavili len 11. Jedna ekipa je Spadim a naši DVD, čiže hasiči, majú tu hosti zo Slovenska, zo Slovenii. Medzi účastníkmi vyskytol sa aj lovecký spolok Jarabica z Kovačice, ktorý v rovnaký deň odštartoval novú sezónu lovu bažantov. Troška ešte dosť veľká vegetácia, aj že takú počasie bolo včera, aj búrka, aj dážď, tak bola dosť aj rosa, ale môžem povedať aj ja, aj kolegovci, ktorí poľovníci vyšli dneska so mňou, že spokojní sme, je to divina, aj budeme vidieť, ako to pôjde naďalej, hútame si troška, keď sa postrhávajú kukurice, aj vegetácia troška keď opadne, že to bude celé troška inak. Paralelne s gulašiadou na Kovačickej Slávii prebiehal aj futbalový turnaj Kohútikov, ktorý v bežnom roku zhromaždil 5 tímov. Futbalový klub Slavia z Kovačice, futbalový klub Dolina Padina, futbalový klub Tatra Kysač, futbalový klub Mladosť Vojlovica a futbalový klub Jednota Stará Pazova. Každý tím zohral 4 zápasy v trvaní 20 minút. Pohár sa dostal na konci domácim hráčom, druhý boli Kysačania a tretí Padinčania. Spomedzi 60 detí nebolo ľahko získať jednotlivecké tituly. Najlepším hráčom sa stal Luka Ďordevič z futbalového klubu Tatra Kysač, brankárom turnaja bol Danilo Matič z Radov Slávie a jeho spoluhráčovi Ivanovi Bovdišovi patril titul najlepšieho strelca. Že som bol najlepší strelec, najviac mi pomohla aj celá ekipa, pochvalili sme veľmi dobrý a sme vyhrali všetky. Nie je prvýkrát, že sme získali prvé miesto, predtým sme získali ešte prvé miesto v Srepej na turnaji. Výborne, to znamená, že sa uberáte dobrou cestou asi, že tréneri sú akí? Tréneri sú dobrí, aj nás vodia už 3 roky. Ja som zadovoľný z ich hrou, aj z ich nápredkom prvo, čo aj zalaganím, že chodia na tréninge, že sa odazývajú takým skupami a ano, že chcú naozaj futbol. A ostatní? Ostatní isto, áno, isto pekne hrajú, isto mali sme... S Kysáčom sme mali napríklad zápas v Petrovci, keď sme boli na turnaji, tam isto aj u nich sa vidí napredak, aj u nich sa vidí, že robia. Takže to mi je milé, že deti chcú futbal, že bude futbalu aj naďalej. Pousilujeme sa potom v máji urobiť voľaký turnaj, čiže by sme potom aj voľaké poznatejšie mená doviedli, ako čo je Hviezda Partizán, alebo voľakoho takého, že by zase deti videli aj tam, ako sa robí, aj aký sa ich... vršniaci. Účastníci turnaja sa po spoločnom obede rozišli a malí Kovačičania presunuli sa na Kovačické trhovisko, kde sa konal detský jarmok v organizácii Základnej školy mladých pokolení. Každoročne základoškoláci ponúkajú všelijaký tovar a originálnych nápadov nikdy nechýba. Po prvý raz sa vyskytli i časti ľudového kroja. Dospelí kupujúci sa najviac tešia koláčom, ručným prácam, kvetom a tým mladší hračkám, sladkostiam a zvieratkám. Na akcii svojich malých zástupcov mali tábornícky oddiel Janošik a obecná humanitárna organizácia LASK. Obsahy pre deti dozneli na nádvorí miestneho spoločenstva, kde prebiehalo detské popoludnie, v ktorom mali zastúpenie pôsobiace detské kluby v Kovačici, judisti, baletky, športový klub, táborníci. Svojim vrstovníkom, návštevníkom spoločne ponúkli skvelé pobavenie sa a bohaté zážitky.